Milí diváci a poslucháči, vítam vás v ďalšej časti podcastu Ženy vedia, kde sa venujeme témam postavenia žien v našej spoločnosti. A dnes tu mám veľmi zaujímavého hostia priamo z vrcholového manažmentu, pani Katarínu Garajovú, ktorá je generálnou riaditeľkou personálnej agentúry Maxins Group, ktorá je vlastne lídrom na trhu, má niečo vyše 3000 zamestnancov, čiže naozaj som si vyberala veľmi precízne niekoho, kto by mi vedel povedať vlastnú skúsenosť, ale aj tú prenesenú skúsenosť o ženách vo vrcholovom manažmente a možno, že aj o tej rovnosti žien, povedzme, na nejakých pozíciách, platových rovnostiach a tak ďalej. Takže dnes sa ideme baviť na tému, ktorá trápi mnoho žien, či sa majú ženy lepšie alebo horšie ako muži, či to majú naozaj rovné, ale poďme najskôr priamo na našho hostia a na jeho príbeh. Generálna riaditeľka, mladá, krásna dáma. Poďme rovno na to, že aká bola vaša cesta na pozíciu generálnej riaditeľky. Dobrý deň, tak v prvom rade ďakujem za pozvanie a som rada, že sa môžeme takto o tejto téme porozprávať. Myslím si, že táto téma je naozaj veľmi silná a je dneska veľa žien, ktoré sú vo vrcholovom manažmente rovnako aká je. Tá moja cesta bola taká, že ja som študovala manažment a vždy som chcela pracovať v personalistike a taký ten môj sen bolo pracovať na HR oddelení. A som dneska celkom rada, že to HR oddelenie sa ma trošku tak obklukov vyhlo, aj keď dennodenne pracujem s HR riaditeľmi, pretože naozaj my sprostredkovávame ľudí a riešime dennodenné problémy s HR oddelením. A naozaj dneska HR oddelenie je veľmi náročná pozícia, pretože ten trh sa veľmi rýchlo mení a naozaj HR oddelenie je taká divízia, kde dneska niečo nastavíte a zajtra to neplatí. Takže naozaj je to veľmi flexibilné a musíte naozaj veľmi rýchlo vedieť reagovať a hlavne je veľký nedostatok ľudí na tom trhu a dneska už nestačí nastaviť len dobré a motivujúce odmeňovanie, ale musíte k tomu vedieť nastaviť x ďalších benefitov v tej firme, aby ste si naozaj tých zamestnancov nielen našli, ale aby ste si ich vedeli aj udržať. Keď sa takto opýtam, vy máte koľko, teda ten tím priamo pod vami, ktorý riadite, to HR oddelenie, koľko ľudí teda riadite priamo? Celkovo vo firme v internej štruktúre nás je 60 zamestnancov interných a pod moje priame riadenie spada 15 manažérov. Riadenie je o väčšej dôvere. Predpokladám, že v tom týme asi máte aj starších ľudí, alebo teda vekovo možno rôznych, aj mužov, aj ženy. Priamo teraz, akože otázka na telo, lebo tu sa neideme hrať na poučky. Vy ste sa stretli, povedzme, počas tej cesty až na pozíciu generálnej riaditeľky, čo je teda vrcholový manažment, s nejakými predsudkami? Len preto treba, že ste žena? Áno, určite. A nebudem tajiť, že som sa s tým stretla v minulosti a zvlášť, keď som začínala na tejto riadiacej pozícii. Ja som prešla na riadiacu pozíciu naozaj postupnými krokmi a som sa na ňu vypracovala cez naozaj výsledky, ktoré som mala na pozíciách, ktoré som predtým zastávala. Čiže nie je to tak, že proste v tej kariére som išla hneď na riadiacu pozíciu a naozaj aj ten postupný nábeh bol sprevádzaný s nejakými predsudkami a tie predsudky naozaj sú u žien oveľa vyššie ako u tých mužov a žena musí častokrát v tom pracovnom svete dokazovať viacej ako ten muž a naozaj nie preto, že by na to nemala, ale pretože proste to je spájané s nejakými predsudkami. A naozaj musí vo väčšej miere dokazovať svoje kompetencie. Nie, že by ich nemala, ona ich má, ale proste ten muž musí... žena si verí, len muži spochybňujú to, že prečo je žena na riadiacej pozícii. Zvlášť, keď tá žena pôsobí mlado, keď vedie veľkú firmu, keď naozaj rozhoduje strategicky v tej firme, musí prinášať rozhodnutia a výsledky, tak ten muž si ju naozaj najskôr musí preveriť jej kompetencie, až potom jej začne veriť.
Máte pocit, že u mužov to ide tak nejak automaticky, že proste príde muž do riadiacej pozície a tak nejak veríme mu, alebo tiež je tam taký proces toho preverovania? Určite to nie je pocit, je to realita. Ten muž na riadiacej pozícii to má od prvého momentu veľa ľahšie, pretože historicky vieme, že tí muži v riadiacich pozíciách boli aj v minulosti a ženy v riadiacich pozíciách sú posledné obdobie, posledné 10 ročie. Predtým proste žena, keď bola v riadiacej pozícii, bolo to v jednotkách, bolo to minimum. Dneska naozaj žijeme v dobe, kedy aj tej žene sa dáva príležitosti riadiť firmu, pretože z mojej osobnej skúsenosti tá žena do riadiacej pozície vie priniesť oveľa iné aspekty, je empatická, vie sa vcítiť do ľudí, vie naozaj rozhodovať, vie znášať stresové situácie, pretože tá žena naozaj, keď riadi firmu, tak ona nepracuje len v tej firme, ale ona musí zvládať ďaleko viacej musí zvládať ďaleko ako keby viacej povinností mimo tej práce. No to som sa tiež vlastne chcela opýtať, ale prejdem najskôr teda namiesto tej neplatenej domácej práce, lebo to je veľká téma. Prejdem skôr možno k tomu materstvu. Hej? Vy pracujete, teda máte pod palcom personálnu agentúru. Na koľkých trhoch pôsobíte? 3. Slovensko, Česko a Nemecko. OK, čiže vieme porovnať ako keby realitu 3 trhov, možno, že tým pádom aj kultúru a prístup k nejakým stereotypom. Stretli ste sa s predsudkami kvôli materstvu? Poviem teraz príklad. V headhuntingu napríklad to robíte tiež. Požiadavka, že chceme na tú a tú pozíciu nejakú ženu do kolektívu, lebo sme akože nejak štrukturovaný kolektív, ale musí byť staršia, pretože mladšia by nám odišla na materskú. Hej? A teraz je to taký predsudok, dokonca až mám pocit, že na tej matrici problémov v kariérnom raste alebo v tom líderstve materstvo zastáva akúsi čestnú funkciu. Tak sa poďme pobaviť o tom, že žena a materstvo je problém pre personalistov. Úplne otvorene áno. Vie byť problém, aj keď sa o tom naozaj otvorene až tak nerozpráva, ale stále je ešte veľa HRistov, prípadne naozaj na pokyn pán manažera alebo nejakého proste riaditeľa toho závodu. Je také nepísané pravidlo, že radšej príjmem staršiu zamestnankyňu, aby mi neodišla na materskú dovolenku. Avšak dneska ten trh sa tak zásadne mení, že naozaj zamestnávateľia sa už nepozerajú na to, akého je pohlavia, či v akom je veku, či je pred materstvom, alebo už naozaj má doma nejaké deti, ale skôr sa tie firmy naozaj zameriavajú na tie vedomosti a skúsenosti, ktoré vie daný zamestnanec priniesť do toho pracovného života. Ja som veľmi rada, že sa to mení, pretože aj my v našej firme máme zamestnankyne, ktoré dneska máme na materských dovolenkách a minulý mesiac sa nám vrátili 2 zamestnankyne z materských dovoleniek a naozaj, že sme radi, že proste môžeme vytvárať pracovné prostredie aj pre tých mladých ľudí, ktorí sa rozhodnú ísť na materskú dovolenku a potom opäť vieme mať naozaj zamestnanca, ktorý už pozná to pracovné prostredie, pozná tých zamestnancov, pozná proste to, čomu sa my venujeme a potom ten nábeh toho zamestnanca je oveľa rýchlejší. Čiže ono to je v podstate aj pre firmu taký benefit, nie? Mať tam mamu. Práve ste to tak nejak povedali, že firma už ma pozná, vrátim sa, zabehnutý systém, kratší nábeh, to znamená asi aj efektivita tých vynaložených prostriedkov. Možno, dobre, keby sme tak chceli povzbudiť mami, alebo teda ženy, že OK, tak neboj sa materstva. Možno to je problém, ale nie až taký veľký. Akými argumentami by sme ich mali vyzbrojiť pre tých HRistov? A vôbec majú HRisti právo sa pýtať, že máte deti alebo plánujete ísť na matersku? Nie, nemôžu sa. HRisti majú zakázané sa pýtať tieto citlivé otázky na to, že v akom je stave, či má doma deti, či je vydatá, alebo je slobodná. Naozaj toto je nepovolené na daných pohovoroch. Čiže ako reagovať, keď takú otázku dostanem?
náhodou? Lebo asi zamestnanec alebo potenciálny zamestnanec naozaj má reagovať spôsobom, že na toto nemusím vám odpovedať a má si zachovať naozaj to, že proste toto je otázka, ktorá je neprimeraná na tom pohovore, je nežiadaná, skôr si vyhodnotiť, ak daný HRista takúto otázku položí na danom pohovore, tak skôr by som si dala nejakú červenú signalizáciu, že asi tá firma nemá toho HRistu na danom mieste až tak kompetentného a vzdelaného, pretože naozaj tieto otázky sú na pohovoroch zakázané. Takže asi by bolo fajn poradiť ženám, ktoré nás budú počúvať alebo sledovať, že nemusíš byť na každej pozícii. Na toto si dávaj pozor a proste tam si stanú tie hranice áno. Slušne, decentne odpoveď, že... Každá žena má právo naozaj otvorene komunikovať a ja nehovorím o tom, že má ísť do agresivity, to určite nie, ale proste tak, ako muž vie odkomunikovať svoj postoj, tak by ho mala vedieť odkomunikovať aj žena. Naozaj primerane, neagresívne, ale naozaj vyjadriť svoj postoj a svoje pocity v danom momente. Tu ste mi krásne nahrali na smeč. Postoj, muži, ženy. Vyjednávanie o platoch. Ja teraz skočím z témy do témy, ale naozaj ste mi pekne nahrali. Takže sú z vašej skúsenosti vyjednávania mužov a žien o plate iné? Určite áno. V čom? A tak musíme si tu pozrieť dve roviny toho vyjednávania. Vyjednávanie o plate, keď potenciálny zamestnanec sa zaujíma o danú pozíciu v rámci firmy, pretože tam naozaj dneska už musíte zverejňovať platy a v inzercii proste firma uvádza, koľko rozpätie od do, kde sa proste daná pozícia nachádza. Veľa firiem dneska naozaj má smernice nastavené k odmeňovaniu. Dneska tu prichádza nová smernica o odmeňovaní mužov a žien, o tej rovnoprávnosti, o tom sa budeme určite baviť neskôr a rada to spomeniem. A práve preto, keď prichádza do pracovného pomeru potenciálny zamestnanec, tak to vyjednávanie o plate je vlastne už o tom, že má prichádzať s tými informáciami a má sa prihlásiť na tú pozíciu, že kde vidí, že je ten strop. Naozaj firma danú pozíciu dáva preto to rozmedzie, že väčšinou vie vyhodnocovať senioritu. Čiže samozrejme, ak je ten človek seniorný na danú pozíciu, má už dané skúsenosti, má referencie z inej firmy na obdobnú pozíciu, tak naozaj tá firma vie ponúknuť o niečo vyšší plat, ako keď je to junior, ktorého budem zaučať a bez skúsenosti. Avšak ak prejdeme už k tomu, že vyjednávanie o plate v rámci pracovného pomeru, v rámci toho, že príde muž alebo žena vyjednávať o plate, áno, je to tu stále odlišné. A muž väčšinou, keď príde vyjednávať, tak si naozaj verí. On proste príde s tým, že idem to skúsiť a proste verím si a dám to na stôl, vyložím karty a uvidíme, že proste, ak sa k tomu postavia. Vyjednávanie určite nemá byť o tom, že čo si myslím, ale má byť o výsledkoch. A preto odporúčam, ak príde žena alebo muž vyjednávať o plate, má byť pripravený. Nemá ísť do emócií, ale naozaj má ísť do faktov, má ísť do čísiel, má si pripraviť argumenty pre toho nadriadeného, že prečo si myslí, že by si zaslúžil vyšší plat, akým je prínosom pre danú firmu, čo za ten pracovný pomer pre tú firmu napríklad urobil a preto poukazujem opäť na to, že nemá to byť o pocite, o tom, že si asi zaslúžim vyšší plat, ale má to byť naozaj o nejakej pridanej hodnote, o pripravenosti a vždy o faktoch a bez emócií. A vaša skúsenosť je aká napríklad s tou spokojnosťou platov, lebo my sme merali v spolupráci s Úradom komisára pre deti a Trnavskou univerzitou, sme robili taký väčší výskum a porovnávali sme chlapcov a dievčatá vo veku ako keby ešte pred nástupom do zamestnania, tých 17 rokov, stredoškoláci. No a tam už ten názor
ktorý je ťažko subjektívny, pretože oni môžu byť akurát možno na brigádach, je taký, že teda tie platy sú nízke. A aká je, povedzme, tá skúsenosť, možno priamo z praxe, že tie dievčatá to nechajú skôr plávať, alebo si dupnú, prídu si pýtať ten vyšší plat, alebo je tam viac tej emocionality, alebo neviem, lebo oni sú presvedčení, aj chalani, aj dievčatá, že platy sú nízke. Ale teraz, čo s tým v praxi? Ako to je so ženami? Vaša skúsenosť. Tak celkovo ono to nastavenie mužov a žien je od takéhoto toho nižšieho veku úplne iné. Kým chlapcov učia k tomu, že urob chybu, poučíš sa k tomu, tak tie dievčatá vychovávajú či v škole, alebo proste v rodine v tom, aby naozaj si bol zodpovedný, aby si naozaj nerobil tú chybu a potom sa naozaj toto ťahá aj ďalej do toho pracovného života, kdežto muž, keď príde vyjednávať o plate, tak naozaj proste už len tým, že je muž a že proste aj tie predsudky, že materská dovolenka, že v kariére bude mať nejakú pauzu na tú rodinu a na tie deti, že proste nebude môcť byť v tom pracovnom živote. Na toto sa ešte stále nejakým spôsobom pozerá. Toto naozaj tej žene ako keby uberá z tej ako keby argumentačnej schopnosti? Áno, argumentačnej schopnosti, pretože ona sa chce zamestnať, ona naozaj chce popri rodine aj pracovať, keď jej to naozaj už umožňa tie deti, ale na druhej strane sa naozaj obáva, že či ten zamestnávateľ to bude akceptovať a či to bude aj naozaj tolerovať. Vnímate aj rozdiely, keď sme spomenuli teraz mladších ľudí, medzi Gen Z a mileniálmi? Áno, určite. A ja na mojej riadiacej pozícii dneska naozaj v našej firme zamestnávame obe generácie a ja som veľmi rada za to, že prichádza aj generácia Z, lebo ja si myslím, že jedna generácia od druhej sa má čo učiť a nemôžeme to za mňa dneska dať do takého, že táto generácia je zlá, alebo táto generácia je lepšia. Určite nie každá generácia dneska má na tom pracovnom trhu svoje pozitíva, svoje negatíva. A ja si myslím, že jedna generácia od druhej sa má čo učiť, kým generácia Z naozaj hľada hlavne ten work balance. Naozaj nebudú pracovať v nejakom toxickom pracovnom prostredí. Vedia si naozaj otvorene povedať svoj názor. A vedia to aj dievčatá už z tejto mladšej určite generácie? Áno, určite to vnímame oveľa silnejšie ako pri tej druhej generácii. Generácia Z naozaj už je viacej vedená k otvorenosti, už je viac vedená k tomu, aby vedeli pomenovať svoje požiadavky a svoje pocity ako tá naša generácia. Áno. Štúdie často hovoria, že ženy sa hlásia na pozície, až keď spĺňajú 100% kritérií. Krásny výraz má na to psychológia. Podľa Alberta Banduru výraz sebaúčinnosť, teda dôvera, že zvládnem stanovenú úlohu. Tak ak sa bavíme o tej sebaúčinnosti, tiež sme zistili, že už u tých mladších ľudí, ktorí teda ešte nemajú priamo prežitú skúsenosť, je tá sebaúčinnosť nižšia. Zhruba o 11%, čiže asi sú tam nejaké ešte kultúrne, výchovné vzorce, nejaký ten pozostatok. Čiže chalani sa hlásia na pozíciu, na inzerát, aj keď spĺňajú povedzme 60%, tí si veria viac, dievčatá na 100%. Vidím, že kývete hlavu, čiže asi to tak je, tak poďme na nejaké vaše skúsenosti. Je to tak, opäť pohovorujeme aj mužov, aj ženy a na proste rôzne pozície v rámci firmy a ja naozaj musím s týmto súhlasiť. Tá žena, keď príde na pohovor, takže nie, že len si až tak neverí, ale ona príde aj naozaj veľmi dobre pripravená väčšinou, že naozaj dá si záležať a berie to veľmi zodpovedne, kým naozaj sa stretávame s tým, že proste muž príde a vyskúša. A buď mi to vyjde, alebo proste mi to nevyjde, že proste pre toho muža, aj keby mu to nevyšlo, tak proste to tak berie ako nejakú skúsenosť a nerobí si z toho nejakú veľkú hlavu. A my ženy naozaj, ako sme už spomínali predtým, že možno, že proste na nás kladené také tie vyššie nároky a nie taká tá ľahkosť, ako pri tých mužoch, že urob chybu a poučí sa si, ideš ďalej. Pri nás ženách proste je to také iné, že proste
kráčaj životom a s čo najmenšími chybami a možno aj práve to je citeľné pri tých pohovoroch, že naozaj tá žena si až tak neverí na tých pohovoroch ako aj muž. A ja naozaj sa častokrát stretávam, že veľa žien sa nevie presadiť. A ako keby naozaj, keď sa pozriem na ich CVčko, na ich portfólio, na to, čo naozaj dokázali v predchádzajúcich prácach, príde mi na pohovor a naozaj musím jasne ťahať tie otázky. Musím naozaj sa pýtať veľa a ako keby bola zakriknutá, ako keby sa bála, ako keby nebola presne dosť. A naozaj ja zase som toho názoru, že žena sa musí vedieť aj predať a musí sa vedieť predať rovnako ako aj ten muž na tom pracovnom pohovore, lebo nie je to len o tom, že čo napíšete do CVčka, prípadne aj keď si preverujem referencie, lebo referencia vám vie naozaj veľa povedať o danom človeku proste z iných firiem, ale naozaj daný človek, ak má záujem o danú prácu, mal by sa vedieť odprezentovať, mal by sa vedieť predať a nemal by sa bať proste možno aj povedať, že nie, vo všetkom som 100%, ale chcem sa učiť, mám záujem sa učiť. Ak mi vytvoríte na to priestor, podmienky, tak naozaj budem napredovať a toto si naozaj veľa zamestnávateľov nescení, pretože doba ide strašne rýchlo. Dneska, čo ste vedeli včera, dnes už nestačí. Proste vidíme, že je príchod AI, automatizácie, potrebujete jazykové vybavenie dneska a ak si myslíme, že to, čo vieme dneska, bude o 5 alebo 10 rokov proste stačiť, no nebude. Čiže neustále sa vzdelávať. Neustále sa vzdelávať, áno, a napredovať. Spomenuli ste takú zaujímavú vec, že to preverovanie si referencií. Napadla mi jedna otázka, nie úplne akože súvisí s témou ženy, ale samozrejme dotýka sa aj žien, pretože dnes už je takmer každý na sociálnych sieťach. Je to naozaj tak, že si treba pozriete aj profil toho človeka na sociálnych sieťach a tam treba tie rozdiely muži, ženy a možno by sme vedeli aj nejaký tip potom dať, že počúvaj, toto rob, toto nerob, že aj toto ťa vie trošku predať. Možno ešte nemáš tie soft skills komunikačné, možno si nemala americkú výchovu a neprídeš ako chodiace sebavedomie a neodprezentuješ sa v 1 minúte, ale skús tak trošku, neviem, poďme na sociálne siete, to ma zaujíma. Tak hlavne my, HRisti a tí, ktorí vedieme pohovory, tak naozaj nedávame rady, ale naozaj si preverujeme. A dneska, ak sa dôsledne pripravíte na výber kandidáta, vie vám to ušetriť potom tisícky eur, pretože naozaj firmu najviac stojí nezvládnutý výberový proces ďaleko viacej. Ako proste naozaj, keď si dám záležať na tom a vyberiem naozaj zamestnanca a preverím si ho a dám si záležať naozaj na tých jednotlivých krokoch výberového procesu. Preto tí personalisti a HRisti si dneska dávajú záležať na tom, akého zamestnanca prijímajú do tej firmy a naozaj preverovanie referencií a kontrola digitálnych stôp je dneska bežnou súčasťou ako keby preverovanie toho profilu kandidáta. Samozrejme, a ja prvé, keď mi príde CVčko a proste naozaj je to nejaká manažerská pozícia, kde proste do toho výberu vstupujem aj ja a nebudem tajiť, pozriem si jeho profil na LinkedIne, či ho má založený, ako tam vystupuje, či dáva nejaké príspevky, či sa k niečomu vyjadruje odborne, lebo proste viete si možno nejakým spôsobom urobiť na ňo už nejaký obraz, akú má sieť, možno priateľov na tom LinkedIne. Práve LinkedIn preto, lebo je to profesionálny nástroj. Takže možno aj pre ženy, možno aj pre ženy líderky by sme toto vedeli použiť ako tip, že si trošku vyňuňkaj ten LinkedIn, lebo to je možno taký trošku červený koberček. Je to určite mostík a hlavne aj pre tie ženy tým, že na tom LinkedIne je veľa žien, je tam veľa mužov, sú tam rôzne odvetvia. Naozaj tá žena vie sa inšpirovať inými ženami a vie možno naberať aj novú inšpiráciu a čítať zaujímavé naozaj príspevky. A možno aj ukázať svoj intelekt, keď tam robí nejaké príspevky odborné. Áno.
a nezanedbávať. Toto je veľmi dobrý point, že dnes, keď už máme kvantum sociálnych sietí, tak možno namiesto nejakého receptíku na ja neviem, štrúdlu alebo fotky mora 36. v tomto roku dať radšej nejaký post na ten LinkedIn, kde ide raz za čas. Určite áno, aj keď aj tu volíme opatrnosť, pretože aj z LinkedInu sa vie stať nástroj, kde proste viacej sa venujem LinkedInu a príspevku a komentárom na LinkedIn ako samotnému výkonu v tej firme. Čiže naozaj všade je taký ten balans. Prispievať áno, ak mám sa čím pochváliť, ak mám aké skúsenosti a vedomosti odozdávať. Určite sa treba s tým podeliť s inými HRistami, s inými profesiami na LinkedIne. A ten LinkedIn by už dneska naozaj mal byť taký ten nástroj na tých manažerských pozíciách, taký ten profesný. Ale opäť pripomínam, že všetko s mierou. OK. Hovorí sa, že manažment vyžaduje tvrdú ruku. Veríte vy ako top manažérka v tzv. Ženský štýl riadenia, teda vyššia miera empatie, alebo je podľa vás manažment ako taký rodovo neutrálny? Tak žena prináša úplne iné vlastnosti do toho biznisu ako muž. Proste je to dané. Na jednej strane o ženách sa hovorí, že sú veľmi empatické a v tom riadení proste by nemali čo robiť, pretože naozaj viacej rozhodujú citmi. Ja s tým naozaj nesúhlasím a myslím si, že ako keď je muž na riadiacej pozície a je tvrdý, tak to nie je rovnako dobré, ako keď je žena na riadiacej pozície a príliš emotívna. Má sa naozaj vyhodnocovať muž alebo žena na riadiacej pozície hlavne cez výsledky a proste opäť tam má byť ten balans, pretože naozaj nie je ani na škodu, keď je žena empatická, ale tiež nie je na škodu ani to, že keď je konzistentná, vie si stáť za svojimi názormi a vie strategicky nastavovať tú firmu a ju naozaj riadiť a stať si za svojimi rozhodnutiami a hlavne, keď je konzistentná. Takže naozaj aj pri tých mužoch sa to tak berie, že muž na riadiacej pozícii je tvrdý. Ak by riadil len tvrdosťou a nemal tam žiadne tie emócie, tak tiež to nie je pre firmu dneska prínosom, pretože naozaj tí zamestnanci sa veľmi menia, majú úplne iné očakávania dneska od zamestnávateľa, od lídra, od manažéra, od riadiaceho pracovníka, ako to bolo v minulosti. Poďme na gender pay gap. Dobrá téma. Platové rozdiely. To je taká horúca téma. My sme ju už vlastne načali, ale je to naozaj tak, že ženy, aj keď teda zverejňujú sa platy, ale sama ste povedali, že sú tam nejaké od do. Hej? Je to na Slovensku tak, že ženy zarábajú menej, alebo nie? Áno, je. Bohužiaľ nie je to iba na Slovensku, ale je to aj v zahraničí. A nie, že len zarábajú menej, ale vo vrcholových pozíciách je žien podstatne menej ako mužov. Tak je to už raz trošku aj historicky dané, že proste vždy tú firmu viedol muž a proste na niečo možno z pohľadu žien je dobrá tá Európska únia, pretože naozaj tlačí na rovnoprávnosť a dneska tá rovnoprávnosť naozaj ide do popredia a dneska naozaj tie firmy musia mať určité percento mužov a žien aj v tom manažmente firmy a preto prichádza nová smernica o transparentnom odmeňovaní medzi mužmi a ženmi, s ktorou prichádza práve Európska únia. Pretože naozaj na obdobnej pozícii riadiacej muž zarába v priemere aj 40% viacej ako žena. Pritom je rovnaká pozícia, rovnaká zodpovednosť, ale ten muž len s tým, že je muž, vie zarábať viacej ako tá žena. A keby sme porovnali teraz tých 3 krajiny, v ktorých pôsobíte, teda Slovensko, Česko a Nemecko. A Nemecko, áno. Tak
aké sú rozdiely vlastne medzi týmito krajinami? Aké je to treba v Čechách, aké je to v Nemecku? Každá krajina má svoje špecifika a je to naozaj akože odlišné. A Nemecko je najvyspelejšia ekonomika, naozaj tam tých žien už vo vedení je ďaleko viacej a naozaj tie rozdiely nie sú až také veľké. A možno aj tie ženy v Nemecku sú proste tak vedené inak. Proste aj v tej krajine sa k nim už tak pristupuje inak. Vidíme veľa naozaj aj v politike žien, ktoré proste naozaj v Nemecku, ktoré sa naozaj vyrovnávajú mužom, sú autentické, vedia naozaj vzbudiť naozaj záujem, ale svojou odbornosťou a naozaj tam ten rozdiel nie je až taký citeľný, ako je to v Čechách a na Slovensku. V Čechách a na Slovensku je to naozaj akože veľký problém, ale berme celú Európsku úniu, lebo keby to problém nebol, tak to Európska únia naozaj nerieši. Dneska to možno prichádza v zlej dobe, pretože je ťažký trh a naozaj tie firmy vo veľkom konsolidujú a naozaj prišlo naozaj také obdobie, kde proste tie firmy naozaj musia hľadať úspory. Do toho vám prichádza to, že naozaj máte žene dorovnať plat na pozíciu muža, kde sa tu bavíme možno v rozdieloch o 40% a dnes naozaj tie firmy tie náklady musia hľadať. Trošku sa obávame, keď sa aj bavíme s HRistami, že čo to pôsobí, aké to bude mať dopady, či to ešte dneska naozaj tým, že to prichádza práve v tejto nepriaznivej dobe, či to ešte naozaj neuškodí ženám, pretože si firma povie, že také lepšie mi je tu nechať dneska muža, lebo ten už má nastavený tak plat ako proste dorovná tej žene na tú pozíciu, ako má muž a proste zvýšiť si tie náklady vo firme. Začína to platiť od leta vlastne firmy. Tie veľké firmy proste to už musia mať zavedené. Uvidíme, čo proste prinesie čas. O pár mesiacov budeme múdrejší. Ktoré povolanie ženy vykonávajú najčastejšie? Tak najčastejšie ženy v riadiacich pozíciách vidíme hlavne tam, kde sa vyžaduje nejaká emocionálna stránka. Či je to HR, ako som spomínala, naozaj na HR oddelenie je dneska viacej žien v riadiacich pozíciách. Je to zdravotníctvo, školstvo, je to výskum. Čiže výskum, áno. To ma zaujalo. Kde výskum? V akej oblasti alebo... Tak celkovo dneska tých výskumov sú rôzne, akože odvetvia tých výskumov a napríklad tie ženy sa vo výskume naozaj dneska vedia presadiť, lebo majú aj odborné dneska znalosti a vedia byť v tom akože výskume v tých riadiacich pozíciách a v tom vedení tej firmy. A ak sa nebavíme povedzme o riadiacich pozíciách, ale bežne, vy máte okolo 3000 ľudí rôzne vo firmách, ktoré pozície tak všeobecne možno tie ženy viac zastávajú, alebo tiež to kopíruje aj ten trend ako v tom manažmente, alebo je to nejak inak? Tak samozrejme, každá firma má iné požiadavky a naozaj sú firmy, kde vedia zamestnať len ženy alebo väčšie percento žien. Tie firmy samozrejme majú väčšiu výhodu, pretože tých žien je viacej štatisticky, čiže to znamená, že firma má potom menší problém s obsaditeľnosťou daných pozícií, keď vedia zamestnávať ženy, pretože veľa firiem je takých, že potrebujú naozaj zdatného muža, silného muža s nejakou výškou. Tam naozaj vstupuje veľa proste faktorov. Niektoré firmy proste aj na tých linkách nevedia zamestnať ženy pod 160 cm, pretože proste tie linky sú prispôsobené na nejakú výšku, takže je to naozaj individuálne, ale celkovo dneska tá nezamestnanosť je tak strašne nízka, že dneska každý, kto chce pracovať, tak si tú prácu naozaj vie nájsť. Dneska skôr stretávame s tým trendom, že naozaj tí zamestnanci sa neboja meniť prácu, menia ju naozaj veľmi často a vedia ju meniť veľmi rýchlo a zvlášť na tých pozíciách proste tých nižších. Dobre, a teraz mi tak napadlo, kto je lojálnejší? Muži alebo ženy? Kto častejšie mení tú prácu?
To máte nejak tak odsledované, aspoň trváš zo vašich Tak opäť ten muž je flexibilnejší, kým tá žena musí pozerať naozaj na veľa proste dopadov, ktoré môžu byť s tým spojené, tak ten muž vie flexibilnejší, vie sa zapracovať, odsťahovať, prípadne si stiahne so sebou rodinu. Tá žena to naozaj má v tomto smere vždy ťažšia, pretože ak nemá podporu toho partnera, tak proste ona nevie proste zamknúť dom, nechať tam deti a odísť, kdežto ten muž naozaj väčšinou má tie podmienky vytvorené ako lepšie. Čiže keď sa pozrieme na to a štatistiky naozaj hovoria o tom, že ono to nie je ani o lojalnosti. Proste ten muž si proste vie jednoduchšie zmeniť a nájsť tú prácu ako tá žena. A ak sa bavíme o mladšej generácii, ktorá povedzme ešte nerieši rodinu, čiže nejaká Gen Z, hej, chalani, dievčatá, keď ich teda zamestnávate, je tam tiež citeľný nejaký rozdiel, že tí mladí muži sú takí, že nepáči sa mi tu, nemajú pre mňa nejaký work balance podľa mojich predstav, tak ako nemám problém z mesiaca na mesiac odísť, alebo sú to častejšie dievčatá? Tak stále je to tak, že tie dievčatá sú stále o niečo lojálnejšie ako tí muži a keď sa pozrieme aj na generáciu Z, tak určite ten muž chlapec je stále flexibilnejší ako tá žena bez ohľadu na to, či už má rodinu alebo tú rodinu nemá. Poďme na celkom silnú tému a to je tá neplatená práca žien. To znamená, manažérka, nemanažérka príde domov a tam povinnosti, poriadok sa sám neurobí, deti si same nenavaria a tak ďalej. Hej. Ale je to tá taká neplatená práca, ktorá tam je, ktorú niekto musí urobiť. Domácnosť, starostlivosť o deti. Podľa štatistík ženy to vykonávajú nepomerne častejšie ako muži. Tak poďme to nejak zhodnotiť, túto časť. Tak ja to môžem zhodnotiť od seba, pretože som tiež žena, matka v riadiacej pozícii a naozaj ja by som vedela rozprávať, že to nie sú častokrát 2-3 zmeny, že jedna zmena je v práci, skončíte, druhá zmena nastupuje, keď otvoríte dvere domu. Čakajú vás deti, plno povinností, či tých organizačných, či proste zabezpečenie chodu domácnosti. Takže ja si dovolím tvrdiť a stojím si za tým názorom, že a tá žena to má ďaleko ťažšie, keď je v viacej pozície ako ten muž, pretože aj muž má povinnosti, ale vieme my ženy, čo všetko musíme zabezpečovať proste mimo tej kariéry a ak žena chce byť spokojná všade. Ono to nie je o tom len, že proste chcete byť v kariére úspešná, ale vám nefunguje domácnosť a ide to na úkor možno detí. Proste žena chce byť spokojná naozaj všade a chce mať zabezpečené všetko a preto sa naozaj musí vedieť prepínať a zabezpečovať x úloh súčasne. Preto nadviažem aj na to, že naozaj zamestnávateľia by sa nemali báť príjmať tie matky po materskej dovolenke, pretože tá matka má už organizačné schopnosti a vie naozaj zabezpečiť a zvládať x úloh naraz denne. Tak to sme už veľakrát čítali, máme to aj teda odžité, aj vy aj ja, že teda ten multitasking alebo multiswitching tam je. Ale každopádne stále je to neplatená práca. Nemalo by to byť nejak, možno teda je to súčasť našej kultúry, že automaticky tá žena bola tá, ktorá varila, ktorá upratovala, príde sobota, teraz akože mamka nemusí ísť do práce, už nie je generálna manažérka, ale no tak poď, ja neviem, vyprášiť koberce alebo proste navariť. Dobre, vy doma to asi, neviem, máte to nejak podelené, aj tam je nejaký ten manažment, že dnes varíš ty, ja robím to, alebo a po prípade ešte taká podotázka, že viete, podnikanie napríklad prináša tú voľbu, tú slobodu, že ktorých 17 hodín denne budem pracovať. V generálnom manažmente alebo na top manažerských pozíciách asi tiež tú prácu si nosíte aj domov v hlave a možno je ťažšie potom akože sklbiť nejakú tú starostlivosť o domácnosť, takže čo
čo tam potom? Je tam nejaký recept, alebo mali by ženy nejak zatlačiť na tých partnerov, že a dosť bolo teda toho a proste, či si chlap, či žena, proste musíš si vedieť upratať alebo vyprať, alebo niečo, že to nie je nejak gendrovo podmienené. Tak je to hlavne o komunikácii a proste komunikácia je základ a naozaj, ako ak tá žena naozaj už nevládze, mala by s tým prísť akože s tým na stôl a naozaj položiť veci, že ako si to ideme nastaviť aj proste pracujem rovnako intenzívne, ako pracuješ ty a prinášam do domácnosti naozaj dneska financie rovnako, ako ich prinášaš ty a proste nemôže toto všetko stať dneska na mne, pretože naozaj dneska už nie som len matka v domácnosti, ale naozaj som aj nejaká manažérka a mám už aj nejaké iné zodpovednosti v tej firme. Čiže ja si stále myslím, že základ je komunikácia. Nie len vo vzťahu, ale proste aj vo firme, aj všade. Komunikácia a žena sa nemá bať priznať si, že proste nevládze. Že naozaj je tu na ňu dosť a že proste, keď som takto vedela fungovať v minulosti, tak dneska už takto fungovať neviem a musíme niečo prenastaviť, tak aby som ja nevyhorela, aby som bola spokojná. Pretože keď je žena nespokojná, keď je unavená, tak sa to odráža proste všade. A ak chce žena podávať dlhodobo výkon, a nie, že chce podávať, ale ono sa to dneska aj naozaj vyžaduje. A nielen výkon. Každá firma dneska chce hlavne výsledky. A tá žena naozaj musí... Čiže nie výkon, ale výsledky, to ste povedali pekne. To je ten podstatný rozdiel, ktorý tak výkon sa nerovná výsledkom. Čiže naozaj toto treba rozlišovať a treba sa tak naozaj nastavovať. Neznamená, že som 14 hodín v práci, že naozaj ten výsledok za mnou je. Ak si to dobre viem riadiť a manažovať, tak stačí mi 3 hodiny byť v práci a proste ten výsledok viem doručiť. Sú rôzne časové obdobia v tej práci, ale naozaj akože aj ten líder a ten manažér proste musí si nastavovať nejaké hranice, aby predišiel vyhoreniu. No, a hlavne, aby nemal preťaženú hlavu, lebo keď máte preťaženú hlavu, tak proste vy nevidíte také tie možno bežné veci, pretože máte naozaj tých povinností na hlave strašne veľa, utekajú vám naozaj tie podstatné veci v tej firme. Vyhorenie, to ste mi tak pekne prihrali, lebo to je téma, ktorej sa dotýkame pravidelne a je to veľká téma. Štatistiky tiež ukazujú, že ženy vyhorievajú častejšie ako muži, aj sa to u nich inakšie prejavuje. V tých líderských pozíciách je to zhruba nejakých 42-45% žien oproti nejakým 30 až 35% mužov. Čiže čo robiť proti vyhoreniu? Máte vy napríklad aj skúsenosť? Zažili ste niekedy taký pocit vyhorenia alebo máte také už svoje recepty, že ako to zvládnuť prípadne? Tak ja osobne si myslím, že vyhorenie som ešte ako také nemala, ale možno, že si to len naozaj myslím, že proste naozaj častokrát bolo v práci také, že ste išli na dno, hej, a že už proste ste to začali cítiť, aj to telo vám začalo dávať signály a proste, že už naozaj ide na nejaký doraz svojich akože schopností a svojich limitov. No to vyhorenie, to je naozaj akože téma, ktorá je spájaná hlavne s vrcholovými pozíciami, pretože je tu obrovský tlak naozaj na tie výsledky a naozaj pracujeme na trhu, ktorý je rýchlo meniaci sa a musíte byť flexibilní, musíte vedieť rýchlo reagovať, musíte veľmi rýchlo vedieť strategicky meniť a nastavovať proste tú firmu, pretože naozaj sa to tu mení strašnou rýchlosťou a všetko, a buď vy prispôsobíte firmu v čase,
trh sa vám neprispôsobí. Takže naozaj to vyhorenie je hlavne spájané s tými manažerskými a líderskými pozíciami. A ja mám to šťastie, že pri svojej pozícii sa naozaj stretávam s vrcholovými manažérmi, s plan manažérmi a naozaj prešli si už niektorí naozaj tým vyhorením a dneska to work balance, to nie je len akože také dané, že idem si o tom povedať a naozaj ten líder, aby ten work balance mal si vedieť, ak chce úspešne riadiť firmu, nastaviť a mal by si vedieť nájsť čas naozaj na seba. Dobrý spánok je základ, relax, čas pre seba. A nejaký športové aktivity, vyčistiť naozaj tú hlavu proste. Čo potom nejaký, ja neviem, coaching, mentoring, alebo možno psychológ, alebo niečo. Dokonca sa hovorí, že každý dobrý psychológ má svojho psychológa, kde teda vie ventilovať. Tak dneska už napríklad aj ten coaching sa dáva veľa do popredia a naozaj veľa firiem je už taký, že ten coaching naozaj akože poskytujú ako jeden z benefitov. Každý líder si má naozaj nájsť to, čo mu vyhovuje, pretože ono sa to nedá nastaviť plošne. Každý sme iný. Každý musíme vedieť, čo nám robí dobre, ako je x športov a ja nebudem robiť to isté, čo vy, lebo proste možno to ma nebaví, v tom nie som dobrá, ale snažím sa nájsť niečo také, čo naozaj pričom si viem oddychnúť, pričom si viem zrelaxovať a dneska naozaj akože na tých manažerských pozíciách to nemá byť len o tom, že proste pracujem od rána do večera, ale naozaj máme si vedieť nastaviť ten čas tak, aby sme vedeli dlhodobo riadiť tú firmu, aby sme si vedeli nájsť čas aj pre seba. Delegovať. Delegovať, samozrejme. Delegovať. Dobre, tak myslím, že by sme to tu mohli v tomto bode uzavrieť. Po prípade teda, ak máte nejaký odkaz ženám, líderkám, budúcim líderkám, tým, ktoré rozmýšľajú, že chcem sa tam niekde dostať, ale nemám nejaký ten plán, že ako som na materskej, neviem čo so životom, bojím sa, že ja neviem, zlíham, že ma nezoberú hneď na prvom pohovore. Také nejaké možno vaše odporúčanie finálne našim poslucháčkam. A myslím si, že dnes žena už nechce byť silná za každú cenu a chce byť skôr rešpektovaná, uznávaná a chce naozaj byť sama sebou a spokojná. A to je podľa mňa taký ten odkaz dnešnej doby pre nás, ženy, že netreba byť, vedieť alebo za každú cenu naozaj byť dobrý vo všetkom a nezdvíhať, ale naozaj tá žena nemusí byť naozaj vždy silná. Tá žena má tiež... nemusí byť dokonalá. A nemusí byť dokonalá. Sú aj nedokonalé manažérky, naozaj toto existuje? Áno. Tak tá dokonalosť sa dneska naozaj veľmi pretláča a ešte keď sme sa rozprávali o tom, že prečo tie ženy sú menej cenné. Pozrime si dneska sociálny svet a proste dneska sa naozaj pretláča, že tá žena má byť dokonalá nie len na vonok, ale aj vnútorne. Všetko zvládať, všetko postovať to na áno, siete. Presne tak a potom naozaj ako nečudujme sa, že na tú ženu je naozaj veľká nálož, lebo proste, kde prídete na sociálne siete, tak všade vidíte len dokonalosť, ale práve na nás ženách je to, že aby sme naozaj ukazovali to, že proste aj tá dokonalá žena na tých sociálnych sieťach je v úvodzovkách nedokonalá, lebo proste každý jeden z nás je len človek a každý jeden z nás má aj tie dobré, aj tie zlé dni a nemusí byť naozaj silná za každú cenu. Takže vlastne, keby som prišla na pohovor a povedala, nebojím sa robiť chyby, tak je to ešte aj plus pre mňa. Tak takto. Každá chyba tú firmu niečo stojí, takže naozaj na chybách sa učíme. Netreba sa naozaj bať chýb. Samozrejme, treba rozlišovať chyby a chyby, ktoré sú, ale aj mňa v kariére najviac posunuli práve tie chyby a také tie, nie že ani chyby, ale proste tie ťažké
situáciu, lebo práve vtedy rastíte a práve vtedy si musíte siahnuť na dno tých svojich schopností a možno budete sami prekvapení. Čo proste vo sebe nájdete a čo v sebe objavíte. Toto bolo veľmi pekné na záver. Ženy, nemusíte byť silné, nemusíte byť dokonalé a nebojte sa, ťažkosti tie tak či tak prídu, v nich sa formuje líderstvo. Čiže ja vám veľmi pekne ďakujem za návštevu v našom štúdiu a vidíme sa teda pri ďalšom dieli. Ďakujem aj ja za pozvanie, príjemný rozhovor.